No, ja som žartoval, keďže sme 5000 kusov prvej bankovky predali za 4 minúty, že keď robíme 10 000 kusov, dvojitý náklad, takže to predáme za 8 minút. Hádajte, čo sa stalo. 16.52 to bolo vypredané, 16.44 bol drop, to znamená, že naozaj za 8 minút ste vypredali 10 000 kusov bankoviek, čo je neuveriteľné. Takže ďakujem vám za to. A teraz mi hovorí direct a mail v ruke hore, že sme kokoti, že ste to nestihli a že vy chcete bankovku. Bohužiaľ, my nemôžeme robiť náklad 500 000, aby to mal fakt každý, lebo to by strátilo svoju hodnotu aj zberateľskú, aj akúkoľvek inú. Takže jediná možnosť vaša je teraz, tých, čo ste nestihli, refreshovať stránku ruky hore, pretože sa môže stať, že ľudia, ktorí majú rezerváciu v košíku, keď pominie tá rezervácia za nejakých 10 minút, tak tam nabehnú, ja neviem, 50-100 kusov bankoviek a môžete si to skúsiť kúpiť. To je jediné, čo vám viem poradiť. Takže ešte raz by som chcel povedať, že ďakujem a enormne si vážim, čo za sektu miesto fanúšikov mám okolo seba, akým spôsobom podporujete všetko, čo robím, že sa viem na vás vo všetkom spoľahnúť. Spomínané 2 projekty tohoto roka, ktoré vyvrcholia budúci rok, sú v plnom prúde. A ak sa to podarí, jeden vyzerá, že smeruje k dobrému, jeden vyzerá, že je tam trochu motanica, ale keď sa vyrieši, tak potom vás budem potrebovať naozaj všetkých, aby sme dokázali niečo, čo tu ešte nedokázal nikto. Takže let's go, zachovajte priazeň a ďakujem vám za to, akí ste. Tí, čo ste nestihli, fakt sorry, ale aj pre vás to bude mať väčšiu hodnotu, keď to nakoniec aj tak zoženete. Chápete ma? Keď to nebudete mať proste z 500 000 nákladu.